Starosta si ich dal zavolať, obecné zastupiteľstvo hovorí: babka, detko, ja neverím, že vy chodíte na cintorín a kradnete vence. Je to naozaj pravda? A detko hovorí: áno, pán starosta, je to pravda. No tomu neverím, tu som ja, obecné zastupiteľstvo. No na čo vám to je? Na čo to potrebujete? Pán starosta, my máme malý dôchodok a s babkou používame tie stuhy z vencov a z toho si šijeme spodné prádlo. Starosta hovorí: toto neverím, pokiaľ neuvidím. Ľudia zlatých, babka dala sukňu dole a tam bolo napísané: s láskou spomíname celý hasičský zbor. Dedo, ja neverím, ukážte aj vy. Dedo dal dole nohavice a tam napísaný krásny text: aj keby 1000 očí zaplakalo, už